Paríž. Čože? Áno, Paríž. Mesto plné protikladov, ktorému sa dávajú mnohé prívlastky. Mesto módy, mesto zaľúbených, mesto gurmánskych špecialít či umenia. Mesto plné romantických uličiek a historických pamiatok. Táto časť mesta je ešte stále vo výstavbe. V meste plnom historických pamiatok môžeme vidieť aj takéto scenérie modernej architektúry v parížskej štvrti La Défense. Veľký oblúk Grande Arche alebo Arche de la Défense bol dokončený v roku 1989 k 200. výročiu Veľkej francúzskej revolúcii. Svojou výškou 110 metrov je dvakrát vyšší ako víťazný oblúk. Metropola s viac ako 2,2 milióna obyvateľmi je tretím najnavštevovanejším mestom sveta, a to hneď po Bangkoku a Londýne. Ročne navštíví približne 18 miliónov turistov. Železná lady každú celú hodinu ukazuje svoju výnimočnosť rozžiarením tisícich blikajúcich svetielok. Nie je nič krajšie, ako zakončiť romantické prechádzky Parížom nádhernou vyhliadkovou plavbou po Séne. Nezvyčajný čarovný pohľad z paluby lode si môžete vychutnať hodinovou plavbou, počas ktorej uvidíte rôzne historické pamiatky, nachádzajúce sa na brehu rieky a v jej blízkom okolí. A to až od katedrály Notre Dame až po majestátnu Eiffelovú väžu. Ak pôjdete na výlet loďou v zimnom období, nezabudnite si zobrať so sebou deku alebo inú vhodnú podložku na sedenie, nakoľko na studených kovových hlaviciach pocit romantiky môže veľmi rýchlo vyprchať. Svojou výškou 324 metrov je najvyššou stavbou Paríža. Váha kovovej konštrukcie sa odhaduje na 10 100 tón. Stavba veže bola dokončená v roku 1889 príležitosti svetovej výstave priemyslu a k stému výročiu Veľkej francúzskej revolúcie. Pri tomto nádhernom výhľade musíte uznať, že prívlastok Mesto svetiel má svoje opodstatnenie. Veža po dokončení vzbudzovala u Parížanov odpor. Nazývali ju tragická poličná lampa alebo pochmúrny továrenský komín. Lúč svetla krúžiaci po nočnej oblohe vychádza z vrcholu veže. V diaľke vidíme historický víťazný oblúk, ktorý je vysoký iba 50 metrov. Eiffelovú väžu postavil Gustav Eiffel, ktorému na pamiatku je na najvyššom poschodí venovaná pamätná izba. V nenápadnom parku pod väžou na stĺpe lampy môžeme nájsť záhadný relief v tváre s vyplazeným jazykom. Socha slobody. Tento pojem si málo kto spája s Parížom, no pravdou je,
že práve Francúzi túto sochu vyrobili a venovali mestu New York v roku 1886. V meste ju môžeme nájsť až na 5 rôznych miestach. Táto stojí na ostrovčeku Ilo Sine a je vysoká 11,5 metra. Ďalší symbol sochy slobody sa nachádza nad pilierom podjazdu pre auta, kde v roku 1997 tragicky zahynula princezná Diana. Tretiu sochu nájdeme v luxemburských záhradách a jej výška je zhruba 2 metre. Ďalšiu podobizeň sochy nájdeme v Technickom múzeu Arte Métier a piata socha sa nachádza pri vežiakoch Burgrenal na nábreží André Citroën v 15. obvode Paríža. Parížania sú veľkí národniari, nakoľko na nejednom okne či balkóne môžeme vidieť francúzske vlajky. Taktiež majú veľmi radi prírodu, a tak ju zakomponovali aj do fasád budov, balkónov a terás. V uliciach vidieť moderné umenie vo forme street art. S takýmto výtvarným skvostom sa stretneme na stanici metra Bastila. Po meste vidieť koše na separovaný zber odpadu s priesvitnými vrecami, ktorých druhoradou úlohou je znemožnenie uloženia výbušného nástražného systému. V meste sa nemusíte obávať teroristických útokov, nakoľko aj pri najmenšej hrozbe je za krátku chvíľu mesto uzavreté a obklúčené húfmi policajtov, ktorí sú pripravení chrániť obyvateľstvo a bojovať proti zlu. Náladu počas večerných potulkách vám vylepšia aj takéto pletené čiapky. V tejto metropole, ako v každej inej, sa všeobecne nekradne. Bicykle ostanú, len kolesá sa občas stratia. Na známom bulvári, obzvlášť v nočných hodinách, cítite zvláštne, príťažlivé čaro. Svetoznámy kabaret Moulin Rouge však nie je jediným mlynom v meste. Turista sa nemusí obávať o svoje zdravie, nakoľko lekáre tu nájdete doslova na každom rohu. Aj takéto netradičné dopravné prostriedky či bláznivých cestných pirátoch môžeme vidieť na inak preplnených cestách. Vedeli ste o tom, že chrám Matky Božej nebol nikdy dokončený do zamýšľanej podoby? A vedeli ste, že mesto chcelo Notre Dame zbúrať? Našťastie svetoznámy Román Viktora Huga chrám predslávil a toho zachránilo pred plánovaným zbúraním. A do tretice. Vedeli ste, že v katedrále vpravo od vstupu nájdete čierneho Ježiša? Ponúru atmosféru nočnej metropoly v nás upevňa bezdomovci stanujúci pod mostami. Uzimený spiaci bezdomovec v strede rušnej ulice
bezdomovci popíjajúci pivo s rozloženými stanmi uprostred chodníka. Či zúfalý pohľad osamelej ženy. Žobrajúci ľudia na frekventovaných miestach. Aká beznádej alebo zúfalstvo doženie človeka, aby spal na ulici priamo pred najslávnejším múzeom sveta. Je to ešte demokracia alebo už anarchia? Tu už ľudský život a dôstojnosť nemá vo svete žiadnu hodnotu? Paríži neodmysliteľne patria nadaní pouliční umelci, ktorí okolo idúcim vyčeria úsmev na tvári. Beethoven! Na Place de la Concorde nájdeme veľké ruské koleso. Pre milovníkom umenia odporúčam navštíviť najslávnejšie a najnavštevovanejšie múzeum umenia sveta Louvre. Tisíce zaľúbených dvojíc navštívili most Pont des Arts, most zamilovaných, na ktorom zanechali symbol svojej lásky. Túto majestátnu pamiatku dal postaviť Napoleon Bonaparte na znak svojej sily a vojenských víťazstiev. Pamiatka bola otvorená v roku 1836 a jej stavba trvala 30 rokov. V diaľke vidieť nový veľký oblúk Grande Arche. Víťazný oblúk je 50 metrov vysoký, 45 metrov dlhý a 22 metrov široký. Pri pohľade opačným smerom vidíme ruské koleso. Zlatá výzdoba na budove opery sa krásne ligoce v slnečných lúčoch. Na najvyššom mieste Paríža, Montmartre, sa majestátne vypína bazilika Saint-Cœur. Chrám Najsvätejšieho srdca Ježišovho bol postavený v roku 1914, ale prvá bohoslužba sa slávila až po skončení prvej svetovej vojny v roku 1919. Kostol je vysoký 83 metrov. A v jeho obrovskej kupole sa nachádza najväčší a najťažší zvon na svete, ktorý váži neuveriteľných 19 tón. Modernú architektúru predstavuje aj takáto zaujímavá stavba Národného centra umenia a kultúry Georgia Pompidou, ktorá bola otvorená v roku 1977. Zadná strana budovy pripomína nekončiacu spleť farebného potrubia. Krásnu zrkadlovú sieň nájdeme v nádhernom paláci vo Versailles. Tento najväčší a najkrajší zámok Európy sa právom považuje za vrchol zámockej architektúry. Do tejto nádhernej podoby ho doviedol francúzsky kráľ Ľudovít XIV, ktorý svojou marnotratnosťou a okázalosťou
priviedol Francúzsko na pokraj krachu a aj to bol dôvod, prečo rozúrení poddaní chceli túto nádheru vyplieniť a zbúrať. Bola by to naozaj škoda nechať si uísť návštevu dých vyrážajúcej nádherne vyzdobenej stavby. Aj keď sa palác nenachádza priamo v centre Paríža, ľahko sa k nemu dostanete využitím mestských RER vlakov. Pre milovníkov filmu odporúčam navštíviť Múzeum filmu, kde môžete vidieť aj prvú kameru od bratov Lumierovcov. Paríž. Mesto plné protikladov, v ktorom nájdete nádherné historické pamiatky, ale aj novodobú architektúru. Mesto, kde sa kríži noblesa a luxusné výklady na Champs-Élysées so žobrajúcimi bezdomovcami. Mesto, v ktorom žijú hrdí obyvatelia, ale ktoré zároveň bojuje s vlnami prisťahovalcov. Mesto, ktoré láka milióny turistov, ale zároveň priťahuje teroristov. To je jednoducho Paríž. Mesto, v ktorom si nájde každý to svoje.